Keď sa povie bík, napadne vám, že je nebezpečný. Ale keď je reč o ňom, prepáč, že som ťa skoro zabil. Au. Všetko je inak. Je to len Ferdinand. Mimo našu farmu ho nepoznajú tak ako my. Jediný bík, ktorý nechce zápasiť, prišiel som si vybrať bíka, sa vydá na šialenú cestu za rodinou. Nikam nepôjde, pokiaľ nepôjdu všetci so mnou. Ja sa hlásim! A ja! Zábavná kinopremiéra. Už nás nič nezastaví! No tak! Ferdinand. V nedeľu o 20:35 na Jojke.